Dobre, bratia a sestry, pôjdeme do Božieho slova a mám jeden odkaz na srdci, ktorý by som vám chcel nejako odovzdať a verím, že Svätý Duch sa nás dotkne a Božie slovo vykoná tú prácu. A pôjdeme do Filipským 3. kapitoly, takže môžeme otvoriť od... Chcete ísť tak z ostra, z tuha? Tak od druhého verša. Nezľaknite sa. Víďte psov. Filipským 3.2. Víďte psov, víďte zlých robotníkov, víďte obriesku. Takže toto nebude o nás. A Pavol hovorí, že víďte aj takýchto ľudí a on hovorí, že my takíto ľudia nie sme a takými to ani byť nechceme. A hovorí, že my reprezentujeme úplne iné hodnoty, my reprezentujeme úplne iný druh služby, ako boli títo psi. Inak rozmýšľal som, že aký by som dal ten protiklad tomu, že teda nie je pes, ale niečo iné. Mačka nie. Je to v podstate jedno, ale budeme hovoriť o nejakom dobrom služobníkovi, alebo možno budeme hovoriť o synoch, ktorí slúžia inak, alebo nesú iné hodnoty, nesú iné dôrazy. A Pavol hovorí, že to boli tí bratia, ktorí proste tlačili na obriesku a všetky tie veci. Boli to pravdepodobne znovu zrodení ľudia, ale trochu to míňali v tom základe. A Pavol hovorí, že takýmito sa nikdy nesmieme stať. A on hovorí, my nesieme úplne iné hodnoty. A v tom treťom verši hovorí o takých troch proste hodnotách, alebo troch proste takých dôrazoch, ktoré títo ľudia musia niesť a toto sa bude týkať nás. Dobre? No a teraz on hovorí o obriezke a Pavol hovorí, že my sme tou obriezkou a keby ste si chceli pozrieť, tak myslím, že Rímanom 2.29 sa hovorí, on hovorí Pavol, že títo bratia reprezentujú tú vonkajšiu formu alebo obriezku tela, ale Pavol hovorí, že tou skutočnou obriezkou je obriezka srdca, ktorá je v skrytosti, ktorá je v duchu, ktorú robí Boh v človeku. A že toto je tá skutočná obriezka, že toto sú tí skutoční Židia, kresťania, ktorí majú obrezané srdce, ktorých sa Boh dotkol vo vnútri a potom títo ľudia úplne z iného základu, iných hodnot, iných dôrazov proste slúžia a reprezentujú Božie kráľovstvo. A potom tam myslím, že ešte aj napísané, Pavol hovorí, že ktorého chvála je z Boha, pretože tú obriezku nevie urobiť človek, respektíve je to nadprirodzená práca Svätého Ducha, že Boh niečo od teba odreže a dokonca niečo do teba vpáli alebo zapíše niečo do tvojho srdca a Pavol hovorí, že my sme presne takýmito ľuďmi a my tiež takými chceme byť. Amen. Čiže nie vonkajšia forma, nie len nie obriezka tela, ale obriezka srdca v duchu. Toto je krásne. Toto sú kresťania, ktorí toto prijímajú a ktorí dovolia Svätému Duchu, aby ich zasiahol, aby ich zmenil. Viete, že napríklad, keď Jozua, Boh kázal Jozuovi obrezať mužov, ktorí 40 rokov chodili po púšti, neboli obrezaní, tak tam je napísané, že ja som niečo od vás odvalil. Proste bolo to v Gilgalu, že bola to nejaká akoby nejaká minulosť, ktorá limitovala proste ľudí a ja si myslím, že z časti sa to týka každého jedného z nás, že sú veci, ktoré Svätý Duch chce z tvojho života odrezať preč. Ale zároveň chce vpísať a zapísať do tvojho srdca nové veci. No, ale poďme sa pozrieť, že čo Pavol hovorí, že teda, že kto sú tí tou obriezkou. Čiže keď hovoríme o obriezke, hovoríme o tých, o duchovných ľuďoch, ktorí majú dotknuté srdce, ktorí príjmajú proste Božie slovo a príjmajú Svätého Ducha, ktorý pracuje v ich živote a mení ich. Amen. A teraz počúvajme. A tretí verš, ktorý, a teraz také tri veci, hej, že kto je tou teda tou reálnou obriezkou, ja by som tomu dal nejaký krajší názov, ale ešte som na to neprišiel, že aký. Ale verím, že počas celej kázne mi to nejako dojde. Čiže prvá vec je, že duchom Božím slúžime Bohu. Čiže prvá hodnota, ktorý nesú takíto ľudia, ktorí sú slobodní v duchu, ktorí sú obrezaní v duchu, alebo sa nehávajú obrezať, sú ľudia, ktorí spolupracujú so Svätým Duchom. Amen. Nie sú to tí siláci, nie sú to tí, ktorí hovoria my, ale hovoria, je to Boh, ktorý to v nás robí. Je to práca Svätého Ducha a my sa mu podávame, my ho prijímame, my ho hľadáme,
My sa na neho spoliehame. My sa plníme Svätým Duchom a on, jeho prítomnosť preteká cez nás ďalej. Amen. Čiže prvá vec je Svätý Duch. Druhá vec je, že chválime sa v Kristovi. To je druhá vec, čiže budem hovoriť o tom, a že ako je napísané, aby sa pred Bohom nechválilo niektoré telo. Čiže druhý dôraz týchto služobníkov je to, že oni nehovoria my, ja, my. Ale hovoria, je to Boh. Je to Ježiš Kristus, ktorý ma zmenil. Nemám svoju vlastnú spravodlivosť, ale spravodlivosť Boha založenú na viere v Ježiša Krista. Toto napríklad pochopil aj Pavol, a potom sa k tomu nejako dostaneme. A potom tretí ten dôraz je, že nedúfame v tele, alebo nedúfame v seba. Nedúfame v tú človečinu. Nespoliehame sa sami na seba, ale my sa spoliehame na Božú milosť, spoliehame sa na Svätého Ducha, spoliehame sa na Pána, ktorý v nás mocne pôsobí. A učíme sa dôverovať Jemu. Amen. Toto sú tí nepsi. Toto sú tí opak tých psov, ktorí sa takto učia chodiť, kráčať, slúžiť, ktorí nesú takéhoto dobrého ducha. Vieš, psi sú akí? Vrčia, hryzú, tí najhorší prenášajú. Ale, no, dobre. Takže my nie sme psi. Povedz, nie som pes. Ja si myslím, to znamená, byť ste psov, že to bola taká ako nadávka. Že pozrite sa na tých, to sú psi. Fuj, to nie. Že vy ste služobníci, že to sú tí zlí služobníci. Ale my chceme byť dobrými služobníkmi. Amen. My chceme byť nesení Svätým Duchom a vchádzať do vecí, ktoré Boh pripravil pre každého jedného z nás. Veríš to, že takto je Svätý Duch pripravený? No a teraz poďme sa pozrieť, začneme Svätým Duchom a chcem sa chvíľu tomu venovať, že k čomu nás Boh povolal, že ako môžeš spolupracovať so Svätým Duchom. Ako môže byť plnený jeho prítomnosťou a že čo je tvoja úloha, že čo je úloha Svätého Ducha a že ako sa naučiť kooperovať, lebo úloha Svätého Ducha je úplne kľúčová v našich životoch. Amen. Niekedy na ňo zabúdame, nevidíme ho proste, ale Biblia hovorí, že on je ten alos parakletos, že to je ten tešiteľ, ktorý prišiel, aby ťa uvádzal do každej pravdy, aby ťa posilňoval, aby ťa tak vnútorne posilňoval, aby si cez všetko prešiel, aby nebola žiadna sila, ktorá by dokázala zastaviť tvoj život, ale aby si vždy vnútorne sa tak v ňom posilnil, že úplne vytlačíš všetky tie limity a veci, ktoré chcú tlačiť na život človeka, že Svätý Duch je silnejší ako čokoľvek, čo je okolo teba. A prišiel na pomoc tvojim slabostiam. Amen. Dobre, poďme do 2. Korintianom 3 a tu začneme. Neviem, do akej miery idem to celé nejako prerozprávať, ale začnem asi od 2. verša a aspoň po ten 6. Hej, prečítame. Našim listom ste vy, napísaným v našich srdciach, ktorí znajú a čítajú všetci ľudia a vidieť zjavne na vás, že ste listom Kristovým, nami prislúženým, napísaným nie čiernidlom, ale duchom živého Boha, nie na kamenných doskách, ale na doskách srdca mesitých. A takú dôveru máme skrze Krista k Bohu, nie že by sme boli dostatoční sami od seba niečo pomyslieť ako sami zo seba, ale naša dostatočnosť je z Boha, ktorý nás učinil dostatočných, schopných, kompetentných služobníkov novej zmluvy, nie litery, ale ducha, lebo litera zabíja, duch oživuje. Takže čo hovorí Božie slovo? Božie slovo hovorí, že ty si diakon novej zmluvy, alebo že si diakonom Svätého Ducha. Svätý Duch je tou kľúčovou osobou, on robí tú svetoslúžbu, on pôsobí, koná a ty si povolaný, ty a ja, k tomu, aby sme boli pomocníkmi Svätého Ducha. Aby sme sa pridali k tomu, čo Boh robí a aby si sa naučil proste spolupracovať s ním, aby si sa naučil sa mu odovzdať pre to, čo on chce robiť. Hej? A teraz, čo hovorí to slovo? On tu akoby vykresluje jeden obraz a hovorí, že tam sa píše o liste, o písaní a tak ďalej. A dalo by sa z tohto povedať, že je tu niekto, kto píše, je tu písár, potom je tu nejaký list a ten list sa píše perom. A potom je tam čiernidlo, to je proste, a Božie slovo hovorí, že nie je to čiernidlo, ale že to je Svätý Duch. A čo to znamená? Boh ako písár chce v prvom rade písať do tvojho života, v prvom rade ty si ten list. A Svätý Duch chce do tvojho života zapísať
niečo dôležité, niečo kľúčové. Čo tam chce zapísať? Predovšetkým tam chce zapísať to, že ty si dostatočný služobník novej zmluvy. Že si schopný. Chápete? Že toto je primárna úloha, ktorú Boh robí. Že on sa dotkne tvojho srdca, to je možno aj tá obriezka, ale on tam zapíše to, že Laco, ty si dostatočný služobník, diakon Svätého Ducha a vpíše do teba novú identitu. Ako sme už kedysi vraveli, že ty si syn, milovaný syn, ale Božie slovo tiež hovorí, že si dostatočný služobník Svätého Ducha. Dostatočný služobník novej zmluvy. Čiže Boh je písár a teraz vieš, čo je úlohou na jednej strane ty si tým listom, do ktorého, a tvoje srdce je tým listom, kde Boh chce zapísať tie veci, ale na druhej strane Boh aj chce, aby si sa stal tým perom, cez ktorý Boh bude písať do života ďalších ľudí. Chápeš, že si jeho nástrojom. A teraz, čo je úlohou pera? Ja si to tak predstavujem, že to pero bolo treba zobrať a namočiť do toho atramentu. A to je to, čo hovorí Božie slovo, že ty sa musíš naplniť Svätým Duchom. A že tak sa do neho naplníš, že potom cez teba sa Svätý Duch bude vylievať a bude sa dotýkať ďalších ľudí. Prepáčte, ja som si to takto celé nejako vyskladal, hej, ale viete, že teraz sú tie perá, bombičky, sú proste nejaké náplne, ale vtedy to tak asi nebolo. To pero pravdepodobne sa muselo chytiť, namočiť a napísať. Namočiť a znova napísať. Čiže toto je práca Svätého Ducha a teraz, že čo je tvojou úlohou, je nehať sa proste použiť Pánom. Odovzdať sa Svätému Duchu, že Svätý Duchu, že chápeš, ty si to pero. Musíš sa podať Pánovi. Viete, jeden žalm, môžeme si to pozrieť. Žalm 45, 2, 3. A tam je napísané, že tam sa píše o písárovi, hej? A teda, že moje srdce vynáša dobré slovo. Moje básnické diela patria kráľovi. Môj jazyk je ako pero šikovného písára. Chápeš? Čiže Božia prítomnosť sa vie pretekať cez tvoje srdce a cez tvoje ústa. A stávaš sa perom šikovného písára. Nie si to ty, kto píšeš. Biblia hovorí, že v 2. Petra, že proroctvo nikdy nebolo vynesené vôľou človeka, ale že Svätým Duchom nesení ľudia to hovorili, Boží ľudia hovorili tieto slová, ktoré Svätý Duch cez nich nejako prechádzal. Čiže, tak sa vieš naplniť Božou prítomnosťou a tak vieš dovoliť Svätému Duchu, aby do teba zapísal tú novú identitu, že tak ťa to zmení, tak ťa to pretvorí, a takto odreže Gilgal proste a tie rôzne veci, ktoré ťa limitovali z minulosti, že Božia sláva bude cez teba pretekať, zmení to teba a ešte to zmení aj ďalších ľudí. Toto je služba Svätého Ducha. Nie si ty ten hlavný služobník, ty si len, ako Pavol povedal, že my sme len tí pomocníčkovia, že my sme len prisluhovali, že on hovorí, tým listom ste vy, Boh je písár, je tu Svätý Duch, ktorý je tým atramentom, dúfam, že sa nikto nepohorší, a sú tam ľudské srdcia, do ktorých Boh toto píše. Chápete? A teraz on je dostatočne zručný písár. On vie s tvojim srdcom spraviť presne to, čo potrebuje. On tam vie zapísať presne tie veci, ktoré ty do svojho života potrebuješ a vie vymazať tie veci, ktoré tam nemajú byť. Amen. Takže úplne to môžeš Bohu povedať, že Bože, je tu moje srdce. Lebo všimni si, že byť naplnený Svätým Duchom sa vždy týka srdca a ústa. To aj Miro hovoril, hej, že srdcom uveríš a ústami to vyznáš a takto vieš byť plnený Svätým Duchom. Ešte sa k tomu sa aj dostaneme. Takže cez teba Boh vie napísať krásne básne, krásne životy. Tvoj život môže byť ako jedna krásna báseň. Jedna báseň. Tvoj život. Ale dokonca, keď Boh si ťa použí ako pero pre životy ďalších ľudí, je krásnejšia vec. Je to proste nádherné. Takže o čo ide, že odovzdaj sa Pánovi. Veľakrát sme tak zmaterializovaní, veľakrát sme v nejakom a pritom netreba tak veľa, len že nestrať to spojenie. Hľadaj Pána.
Hľadaj ho a proste nech Božie slovo sa znova a znova dotýka tvojho srdca. Nech si proste takým nepopísaným, na jednej strane nepopísaným listom, na ktorý Boh môže písať. A vieš, a teraz každý tam má nejaké veci, strach, môžu tam byť rôzne odmietnutia veci a Svätý Duch prichádza, aby to nie že prepísal, on to proste úplne vymaže odtiaľ preč. On to úplne obreže preč. Dokonca tam neostane žiadna rana, žiadna jazva. Ale vpáli do teba, že ty si dostatočný služobník novej zmluvy. Svätého Ducha. Odozdáš sa mu proste. Lebo ja som začal druhým veršom v tých Filipským, ale to prvý začína, že radujte sa, bratia. Znova vám poviem, radujte sa, pretože tí nepsi, oni sa radujú. Pretože Svätý Duch sa ich dotýka. Pretože Božia prítomnosť preteká ako? Preteká cez ich srdce a vychádza cez ich ústa von. Amen. Môžeme si to ešte pozrieť o naplnení Svätým Duchom Efeským 5. A poviem vám, že mne sa to veľmi páči, pretože tí skutočne dobrí služobníci neniesú ten rozmer, že moja sila, moje rameno, môj meč, moja múdrosť, moja šikovnosť, ale oni sa spoliehajú na Svätého Ducha. A on cez nich preteká. On sa dotýka ľudí. Pavol či Peter kázal a Svätý Duch zostúpil. Viete, že toto sú tie veci, ktoré chceme zažívať. Amen. Chceme ich vidieť. A z časti ich aj vidíme. Takže Efeským 5. kapitola, 18. verš. Neopíjajte sa vínom, ale v ktorom je prostopáš, ale buďte plnení duchom. Prečo? Pretože my sme chrám Svätého Ducha. Nie demižo na víno, nie súd na pivo, ale chrám Svätého Ducha. A svoje problémy, lebo všimni si, kedy ľudia popíjajú, keď majú problémy. A my, kresťania, sa musíme tak naučiť, že svoje problémy neriešime vínom, ale riešime tým, že hľadáme Boha. Že On k nám hovorí, že On nás pozdvihuje. A teraz, že ako to prebieha? Tak, že hovoríš žalmami. Že duchovné piesne spievaš, čiže zoberieš Božie slovo, ktoré vložíš do svojich úst. Ale tam je potom napísané, že hudieš srdcom. To znamená, že znova tá Božia práca musí pretekať cez tvoje srdce a musí vychádzať cez tvoje ústa. Toto je spôsob, akým Božia prítomnosť preteká cez tvoj život, vlieva sa do teba a vylieva sa na ďalších ľudí. Amen. A pozri, ono to není ťažké, dalo by sa povedať, že len to nepokazme. Len nezaťažme svoje životy nejakými vecami a keď si zaťažil, tak napríklad vyhoď ich von. Biblia hovorí, to som si minule tak uvedomil, že zložte, ako je to napísané, že zložte každé bremeno a ľahko obkľučujúci hriech a teraz ten hriech nám je viac menej jasný, ale sú aj bremená, ktoré ťažia a zaťažujú život človeka, ktoré my musíme zhodiť preč. Lebo podľa mňa, možno aj tí psi sú takí, sa aj hovorí, nie, že ako zbytý pes a tak ďalej, že aj každé bremeno zhod zo seba dole, aby to nezaťažilo tvoje srdce, aby Svätý Duch mohol cez teba úplne prúdiť, pretekať, aby rieky života mohli vyvierať, aby si bol takým ľahkým duchovným človekom. Plný radosti, plný pokoja. Chápete ma, ja to nehovorím ako teraz, že ja som ten Superman, ale že toto je cieľ pre každého jedného človeka. Že takto chceme prežiť svoj život. Amen. Že sme plnení Svätým Duchom. Vieš, a teda, že ktoré žalmy? Veď je tam 150 žalmov. Ktoré mám spievať? Spievaj, ktoré chceš. Ale potom, z tých, ktorých chceš, sa ťa niektorý dotkne a ten začne pretekať cez tvoje srdce a to je tá réma. Potom to je tá sila. Proste v tom je tá moc, ktorá dokáže ťa potom dvíhať v tých daných situáciách, lebo máš slovo, ktoré sa ťa dotklo, ale nie len tak, že ho máš v hlave, nie je to ten logos, ale stalo sa to rémou, ktorá pohla tvojim srdcom, ktorá pohla tvojim vnútrom. A potom si človek, ktorý nielen spieva ústami, ale si človek, ktorý spieva svojim srdcom. Nie je to krásne? Taký to chceme byť. Pozri, tí židovskí bratia boli takí vonkajší. Vonkajšia obriezka, ale Pavol hovorí v skrytosti. Že ten je Židom, kto je ním v skrytosti. Že to prebieha cez tie vnútorné orgány. Amen. Takže Svätý Duch prišiel a proste on robí tú vnútornú prácu, on robí tú vnútornú obriezku. Jednoducho on zapíše tú identitu do tvojho vnútra a môžeme sa ešte pozrieť, že čo to vlastne spôsobilo,
čo to spôsobilo, že ako som povedal, tá identita, že ty si dostatočný služobník novej zmluvy. A Pavol hovorí, že to nie je sám zo seba niečo pomyslieť, ale že naša dostatočnosť je z Boha. A toto je fantastická vec. Keď si uvedomíš, že to, čo máš, to, kto si, to je z Boha. Že on to určil, kto si. A že on, a teraz pre akúkoľvek službu, ktorú robíš, alebo ktorú budeš robiť, ty potrebuješ to uznanie od Boha. Že on to dal do teba a že on to proste vysvedčil, že ty si schopný a táto schopnosť, táto kompetencia je zo mňa. Neviem ako vy, ja som sa niekedy zamýšľal nad tým, že prirodzene som na to schopný, som prirodzene na to dostatočný. A chápeš, to nie je tá dostatočnosť, že ty si dostatočný, že taký akurátny. Že dostatočný len tak, tak. Ale tá dostatočnosť Boha je absolútne dostatočná na to, aby si vykonal to, k čomu ťa Boh povolal. Je to nadprirodzené Božie zmocnenie a to nevychádza zvonku, tu nedostaneš od človeka. Niekedy, pamätám si jedného bráta, keď hovoril o identite, tak hovoril, že niekedy niektorí kresťania, možno sa to stalo každému trochu, a neviem, či to vychádzalo z nejakého skutočného príbehu, ale niečo také, že ako keby, že si je neistý. Hej? A to proste s tým bojujeme každý trochu. A tú istotu my musíme prijať od Boha. A že tá neistota, že tak sa prejavuje, ako keby, že človek má cedulku na chrbte a tam má napísané, že povedzte mi, že som OK. ale chápeš, toto ti nikto nepovie, respektíve ja ti to rád poviem, ale ty to musíš toto prijať od Pána. Pretože Boh hovorí, v Kristovi si OK. V Kristovi si viac než OK. Si spravodlivý, ospravedlnený a Bohom nadprirodzene uschopnený k tomu, aby si bol služobníkom novej zmluvy. Nie litery. Pretože aj k tomu to je niekedy trochu ťah a človek príde na to, že nie je to úplne v tom, ale že ty si bol povolaný podávať sa Svätému Duchu. Myslím, že Štefan to povedal, keď ho chceli ešte, myslím, že na tomto sa to odpálilo. Dúfam, že ma nikto neukameňuje. Nie. A povedal, že vy tvrdošiny, ako to povedal, že vy tvrdošiny neobrezaného srdca aj uší a vy sa vždy protivíte Svätému Duchu. Čiže ak je niekto neobrezaného srdca, tak on sa nevie podávať Svätému Duchu. Ale ak máš obrezané srdce, ak dovolíš, aby Boh mohol neustále pracovať v tvojom srdci, a vieš, niekedy my si myslíme, že tie tvrdé veci, že to sú tie také ťažké, ale že to, aby si prijal tú identitu, že ako ťa vidí Boh, a to tam potom pokračuje, že ty toto vidíš v Božej sláve, že máš odobratú tú zásteru a že sa vzhliadaš v Božej sláve, aby si videl tak, ako ťa vidí Boh. Keby si teraz v tejto sekunde videl, ako ťa vidí Boh, tak by si bol hotový sám zo seba. Amen. Úplne by si videl ten nový obraz. Proste, že v jeho sláve sa Boh na veci pozerá úplne inak a potom, keby si šiel a slúžil by si a robil by si, tak by si proste úplne iný životný pocit by si mal. Minimálne by si bol šťastný a vďačný a vedel by si, o, toto nie je zo mňa. Toto nevymyslíš. To ti musí vložiť do srdca Boh. Ako Božím slovom a Svätým Duchom, ktorý ti to zapečatí a oslobodí ťa. Preto, aby si začal o sebe tak rozmýšľať, aby si začal takto rozmýšľať o bratoch a sestrách, lebo aj to je súčasť toho balíka. A aby si sa v tomto úplne odozdával, ako hovorí Roháček, hbitému pisárovi, čo znamená šikovnému a zručnému pisárovi, ktorý ťa tak zoberie ako to pero a napíše s tebou krásne básnické diela. Haleluja. Môžeme ísť domov. Nie, ešte nekončí. Je to o ňom. Je to o Svätom Duchu, ktorému my sa podávame. A pozri, preto sa modlíš, hľadaš Pána. Preto si v Božom slove. Preto si v tých 150 žalmoch, aby ti niektorý žalm z toho cinkol, aby si videl, že to je to, čo sa dotýka tvojho srdca. Čo vyplavuje z teba proste strach. Čo vyplavuje tú neistotu. Čo ti dáva to uistenie. A potom Svätý Duch príde, strhne ti tú cedulku z chrbta, že čo to robíš? Môj syn, ty to nepotrebuješ, lebo ja hovorím, kto si. Ja hovorím nielen to, že si milovaný syn, ale ja hovorím, že si zručný, dostatočný služobník, pretože ja ťa mám vo svojej ruke a ty sa mi krásne odozdaj. Amen. Haleluja. Takže toto je práca Svätého Ducha
A teda výsledok toho, tej, že ty si dostatočný služobník novej zmluvy, sú tam také viaceré veci. Napríklad jedna z tých je, že on hovorí, že takúto dôveru máme skrze Krista k Bohu. To je štvrtý verš. Takúto dôveru. Čiže práca Svätého Ducha v tebe vypôsobí také sebavedomie v Bohu a dôveru skrze Krista k Bohu, že pozri, aj Pavol hovorí, nekážem sám seba, nie je to o mne, ale ja viem, čo on o mne povedal a preto, keď prichádzam, viem, že na mne je požehnanie, ktoré sa proste dotkne ľudí. A nie som taký utiahnutý, nie som taký malomyselný, ale mám dôveru skrze Krista k Bohu. Skrze to, čo Boh ku mne povedal. Ja kráčam v tej dôvere. A potom cirkev povstáva a kresťania sú takými smelými ľuďmi. Sú vybudovaní, nie sú vnútorne rozbití. Vonkajšok vidí, že je úplne krásny, v nedeľu ráno, ale pozrieš sa do jeho vnútra. Chápeš? Ale Boh chce jednať s tvojim vnútrom. Tam to chce vpáliť. Čiže výsledok bude to, že bude táto dôvera. Potom je tam 12. verš, že majúc túto nádej, používame veľkú smelosť. Čiže výsledok toho podávania sa, toho príjmania, toho, aj toho obrezania je to, že v tvojom živote je veľká nadprirodzená smelosť. Smelosť prísť k Bohu. Proste nie je tam ten pocit nevhodnosti alebo niečo podobné. Dokonca je tam aj to, že ty nepotrebuješ nič vyrábať, lebo ten, kto niečo vyrába, je Svätý Duch, ty sa máš k nemu pridať. Amen. Minulom sa so Zdenkom bavili, ja mu hovorím, ja verím tomu, že to je tak, že Boh pracuje. Že my nepotrebujeme ako niečo tak vyrobiť, ale že našou úlohou je sa pridať k nemu. Že Boh niečo robí teraz. V tvojom živote, v tvojom okolí, v tvojej rodine. A tvojou úlohou je pridať sa k nemu. Amen. A toto je oslobodzujúce, lebo ten hlavný služobník je Svätý Duch. Je to zvrchovanie, slávna služba novej zmluvy, služba Svätého Ducha, nie je služba odsúdenia, ale je to služba života, je to služba spravodlivosti, je to služba slávna, zvrchovanie slávna. A ty a ja môžeme byť pri tom. Amen. Takže je to nádherné a teraz pozri, že takým spôsobom, že nech žijeme, že nech toto nezahatáme, nech to nepokazíme, nech nedáme dôraz na tú vonkajšiu formu. Vieš, niekedy kresťania idú v takej svojej sile, šlapu na taký svoj výkon a toto tiež nemá veľmi dlhú perspektívu. Človek sa unaví, proste je taký veľakrát z toho, ale vždy znova a znova prídeš k nemu, obnovíš sa v Pánovi, obnovíš sa vo Svätom Duchu a proste tie pravdy sa v tebe tak oprášia. Hej, a ty zrazu vieš, že je to presne takto, že proste Boh je za mňa a tak ďalej. Dobre, takže smelosť a potom je tam sloboda. To je záver tej kapitoly, hovorí, že kde je Duch Pánov, tam je sloboda. A ja som o tom presvedčený, že kresťania to musia byť tí najslobodnejší ľudia. Proste oni žijú v tej slobode. Proste Svätý Duch túto slobodu generuje v ich vnútri. A tá vychádza opäť, že vychádza zvnútra. Že to není o tých vonkajších okolnostiach. Pavol bol proste bol zajatý a hovorí, ale Božie slovo není zajaté. Božie slovo není v okovách. Svätý Duch není zajatý a keď ty si s ním, keď sa plníš Božou prítomnosťou, proste si slobodný človek. Si slobodný sa meniť. Si slobodný vidieť sa tak, ako ťa vidí Boh. A dokonca si tak slobodný byť v Božej sláve, že tá sláva sa ešte odzrkadluje aj v tvojej tvári, v tvári Ježiša Krista a svietia na ďalších ľudí. Amen. A toto je novozmluvné kresťanstvo. Toto je to, čo chceme. Amen. A teraz pozri, kedy sa to tak zanesie nejakým nánosom a Svätý Duch to len odfúkne, obnoví ťa v tom, uistí ťa, že ťa miluje, že je za teba, že Ježišova obeť bola preliatá, ale ja som si zašpinil nohy. Zaprášil. Tak ich odpráš. Proste umy si ich v Božom slove. Umy si ich krvi Ježiša Krista. A znova proste neprimi ten komplex, že ja som teraz nejaký zahriešený človek. Zlož každý hriech, každé bremeno, starosti. Ja neviem. Sa vieme niekedy trápiť, starostiť a toto tiež Svätý Duch odrezáva, ide to preč a znova máš potom ľahké srdce. Amen. Takže toto sú tie hodnoty, ktoré niesol Pavol a myslím, že Pavol bol človek, ktorý aj vraví, že kto sa nejako, že kto má toho veľa, mňa by to nepálilo. Že starosť o všetky zbory a proste, že ten mal toľko starostí, že nechcel by si a predsa podľa mňa sa naučil
Svätom Duchu toto proste zhodiť zo seba, nerieši to a vždy znova sa spoľahol na Pána. Vždy znova, a to vám možno, že v závere trošku poviem, že odovzdal to Pánovi. A to je tak oslobodzujúce. Zoberieš to? Poviem vám to teraz, hej? Ja si myslím, že to je jednak, že je to jeden z najdôležitejších cieľov v modlitbe, že v modlitbe odovzdáš vec Bohu tak, že tak sa modlíš, že mu to odovzdáš s tým, že vieš, že Boh to prebral. A že odídeš z toho miesta ako ten, ktorý vec poručil, odovzdal do Božích rúk. Ale vieš, to môže znieť tak trochu tak nábožne, že jo, poručiť. Ale to je jedna z najduchovnejších vecí. Že vec, ktorú máš, ktorú predkladáš Pánovi, že vieš, to je ako tá štafeta, že jeden beží a on mu musí odovzdať a ten druhý to musí prebrať. Niekedy som videl také videá, ako si tí športovci to sa snažia odovzdať a nejakým to nejde. Ten veľmi chce, aj ten veľmi chce a nevedia sa nejako zosynchronizovať. A podľa ma niekedy to tak vyzerá aj v našom vzťahu s Bohom. Myslím, že Kid Moore to hovorí, nie? Že keď sú dvaja piloti, že jeden keď drží, tak ten druhý nemôže. A ten jeden hovorí, odovzdávam ti to, ale ten druhý hovorí, preberám to. Počuli ste to, či nie? Hej, a ja si myslím, že toto je jedna z najväčších vecí, ako vedieť Bohu napríklad starosti. Hovorí, o nič sa nestarajte, alebo že každú svoju starosť uhoďte na neho, lebo on sa o to stará, on to preberá. A keď sa modlíš, proste veľakrát tie veci, ktoré predkladáš Pánovi, musí nastať ten bod, v ktorom to nejako pochopíš, že Bože, ja to odovzdávam tebe a som presvedčený, že ty to preberáš a ja to už nikdy viacej nezoberiem na seba. Urobíš také vyznanie, potom samozrejme máš tendenciu to znova prebrať a potom musíš robiť toto isté. Znova, až kým sa úplne neoslobodíš a nie si v tej viere, v tej istote, že túto vec prebral Boh. Amen. Poznáte to niekedy? Pavol hovorí, keď v Efeze, myslím, keď si dal zavolať tých starších a hovorí, že bratia, urobil som všetko, čo som vedel. Slúžil som, kázal som, vyučoval som, pracoval som. A teraz vás porúčam Bohu a slovu jeho milosti a som presvedčený, že Boh má moc vás vybudovať, premeniť a tak ďalej. Podľa mňa každý služobník sa musí naučiť veci v modlitbe odovzdať do Božích rúk s tým, že vieš, že tá vec je v Božích rukách. A teraz Božie ruky sú slabšie ako tvoje. Keď mu to dáš, povieš, no tak Bože, dávam ti to. Ja len dúfam, že ty to nejako zvládneš. Ale Božie ruky sú silné. Napríklad podobný ten princíp, aj viete, kde je napísané, že nehnevajte sa, ale že dajte mne miesto hnevu, že, lebo mne patrí pomsta alebo niečo podobné. Hej? A to je ten princíp. On hovorí, že toto nerob ty, aby som to mohol robiť ja. A hovorí, tamto slovo znamená, že dajte Bohu príležitosť. Ale veľakrát kresťan tak drží tú vec, tak sa hej není ochotný pustiť. To je to, čo ten Kid vravel, že bol tam pilot, ktorý, neviem, či to poviem presne, hej, ale že bol tam pilot, ktorý nejako lietadlo spadalo dole, alebo už proste, že za pár minút padneme. A prichádza, a neviem, či to hovoril, to bol ten Kid, alebo to je jedno, hej, že páne, pustite mi ten volant, ja viem riadiť, ja viem pilotovať, ja to spravím. A on, ja by som rád, ale ja neviem, ako vám to mám pustiť. No proste len to pustite, ja to preberem a ja vás zachránim, ja to viem. Keď ja by som veľmi rád, ale proste, a takto sa dohadovali 3-4 minúty a nejako podobne to takto vyzerá v našich životoch. Že Boh hovorí pusto. A ty povieš, ale ja neviem. Pusto, ja ti s tým pomôžem. Ja to preberem, pozri, ja už čakám, že tú štafetu zoberem od teba. A proste tak si to tam prehadzujete. A jednoducho človeku to musí docvaknúť. Ja to musím Bohu pustiť. Amen. A mnohé veci takto v živote, pozri, niekedy ako by sa zdalo, že ten bod vyslobodenia v tej sile, v nejakom, ja neviem proste, ale veľakrát je to v tom, v tej bode tej slabosti a zároveň sily a viery, že ty to odovzdáš Bohu, ale nie len, že odovzdáš a je to niekde vo vzduchoprázdne a teraz naozaj sa bojíš, ale vieš, že to Boh prebral, že si to dal do jeho rúk a že Božie ruky sú natoľko mocné, aby to úplne sa o to postarali. Amen. Takže nie sme tieto hodnoty, poďme byť takýmito ľuďmi, ľuďmi, ktorí sa spoliehajú na Svätého Ducha, ktorí strážia svoje srdce, ktorí sú nositeľmi. Pozri, o mnohých Božích mužoch je napísané, že boli plní viery, plní Svätého Ducha.
Ale ako je možné byť plný Svätého Ducha? Takže nezaťažíš svoje srdce. Že Božie myšlienky pretekajú cez tvoje myšlienky. Že ako je napísané, že Svätý Duch je za teba. On je tvoj paraklétos, tešiteľ a radca. Ten, ktorý je na tvojej strane a ktorý hovorí za teba. Tvojou úlohou sa je len pridať na jeho stranu. A veľakrát držíme ten volán, že nie, nie, to je moc dobré. Musíš mu dôverovať. Amen. Poďme sa ešte pozrieť do Rímanom 8 a tam je tiež, vyzerá, že dneska skončím len pri Svätom Duchu, ale to nie je zle, nie? Či? Halelúja. A ja verím, že plný Svätého Ducha môže byť nielen na zhromaždenie, ale aj doma. Dokonca aj v zlý deň. To možno nie je úplne tak najjednoduchšie, ale dokonca, dobre, veď ono to nie je ani len o nejakých extatických zážitkoch, ale je to o tom, že nezaťažíš svoje srdce. Amen. Starosťou alebo proste rôznymi vecami. A keď áno, tak to rýchlo vyhodíme. Rímanom 8:26. Podobne i duch spolu pomáha našim slabostiam, lebo toho, čo by sme sa mali modliť, ako sa patrí, nevieme. Ale sám duch sa prihovára za nás nevysloviteľnými vzdychaniami a ten, ktorý spituje srdcia, vie, čo je mysel ducha. Čiže vidíš to, že Svätý Duch spituje tvoje srdce, pozerá sa k srdcu, chce sa dostať k tvojmu srdcu, chce zasiahnuť tvoje srdce, tvoje vnútro, lebo z neho pramení všetko. Amen. A tvojou úlohou je mu ho otvoriť, aby Svätý Duch pretekal, aby tie myšlienky, ktoré tu napísané, že on sa podľa Boha prihovára za svätých. Niekedy sa človek bojí, že Svätý Duch je proti nemu, ale on je za svätých, on je za teba a ty sa máš pridať k nemu. O nie, pane, nie, to je moc dobré. No a teraz, čo je myšlienka? Že tu je napísané, že Duch Svätý prichádza na pomoc tvojim slabostiam, aby on spolu s tebou sa postavil proti veciam. Neviem, či si to niekedy zažil, a keď sú ťažké situácie, tak Svätý Duch sa snaží ťa vnútorne tak posilňovať, aby si získal prevahu nad danými vecami. Ale si v tom spolupracovník a musíš to nejako v duchu zachytiť, keď sa modlíš alebo keď nad tým rozmýšľáš, nepodať sa tým zlým veciam a proste postaviť sa na stranu Svätého Ducha, lebo on, tam je napísané, že sú to nevysloviteľné vzdychania, že on proste veľmi horlivo túži je za teba, aby ťa cez to previedol, aby ťa posilnil, aby ťa previedol cez danú situáciu. A toto je ten aktívny prístup nás kresťanov, že my sa nezrútime, my sa proste nejdeme do porážky, ale upíname sa na neho, modlíme sa. Amen. Pozri, Biblia hovorí, že ako riešia kresťania svoje problémy, že trpí niekto, nech sa modlí. Trpí niekto, skroluje, nemá to byť internet, nemá to byť to, tamto, ale je to tvoja schopnosť prichádzať k Bohu, hľadať ho a prijať od neho tie myšlienky, ktoré v danej situácii Boh myslí o tebe. A tie ťa posilnia, tie ťa prevedú. Amen. No a teraz, a potom tam je taký verš, ja som to minule trochu vykladal, že tým, ktorí milujú Boha, všetko spolu pôsobí na dobre. Hej? A to niekedy sa tak vykladá, ako keby, že nech čokoľvek sa mi deje, ak milujem Pána, všetko slúži na dobre. To tak nie je. Nie je to tak preto, lebo tu je napísané, že tým, ktorí milujú Boha, všetko spolu pôsobí. Spolu. Spolu so Svätým Duchom. Ak sa dáš na Božiu stranu, ako je to v tých veršoch predtým napísané, tak nech čokoľvek sa ti deje, tak to bude na dobre. Ale je to spolu s ním. Je to spolu s tým smerom, do ktorého ťa vedie. Lebo chápete, to je nebiblická myšlienka, že čokoľvek sa mi deje, je to na dobre. To není pravda. Ale čokoľvek sa deje a ty sa dáš na Božiu stranu, je isté, že ti to bude na dobré, že zvíťazíš, že cez to prejdeš a tak ďalej. Amen. Môžem na to počuť? Amen? Halelúja. Dobre, takže toto je úloha Svätého Ducha v našich životoch a ja ťa pozbudzujem, hľadaj Pána. Možno, že nebudeš to robiť ako Benny Hinn, dobré ráno, Svätý Duchu. Urob to po svojom. Ale nech tvoje srdce preteká Božou prítomnosťou. Buď radostným človekom. A pozrite, je to pravda, že my to musíme strážiť. Amen. My, stredoeurópania, postkomunistickom dobách, takedy takí čumáci, alebo taký ako rýchlo človek vie vojsť do nejakých starostí alebo vecí a preto Božie slovo hovorí, že raduj sa v Pánovi. Ale pozri, nie len tak, akože vieš, ale že nech to preteka cez tvoje vnútro.
musíš húsť Pánovi srdcom. Ja si to predstavím ako také gajdy, vieš, ale také vnútorné nejaké, ako srdce, vieš. A hudieš. A si šťastný v Pánovi. Vnímaš tu, že Boh je so mnou a Boh je za mňa. Všetko je v poriadku. Ideme do toho. A potom, keď ideš aj do nejakej ťažkej situácie, tak tá prevaha Božia v tvojom živote a ty proste sa toho chytíš a tak ďalej. Dobre. Halelúja. Boh je dobrý a my môžeme žiť v jeho sláve. To som sa inak aj modlil, že my už nie sme, ako je napísané, že všetci sme zhrešili a stratili sme Božiu slávu. Ale to už neplatí, pretože my sme boli ospravedlnení. A aj k Pavlovi sa teraz trošku dostanem. Napríklad tá spravodlivosť, ľudská spravodlivosť je veľká pasca. Hej? A Pavol na to prišiel, keď sa stretol s Ježišom, on hovoril, že ja som zabudol na to, čo bolo za mnou, pretože keď som sa stretol s Ježišom, zistil som, že to je všetko zlé. A potom, ako ja si to tak predstavujem, on hovorí, že ja som musel byť nájdený ako ten, ktorý nemá vlastnú spravodlivosť. Že úplne na zelenej lúke. Že Pavol mal vybudovaný nejaký domček z kariet, alebo z nejakých slámený domček a stretol sa s Ježišom a musel prísť buldozer a celé to zvaliť. A pritom on hovorí, že ak by niekto mohol dúfať v tele, tak ja som mal všetky atribúty, horlivý, podľa zákona, všetko, ale musela prísť, viete, ako keď sa búrajú tie stavby, taká guľa. A celé to zvalila a proste Pavol to pochopil, že ja to musím vystaviť úplne od začiatku. Musím byť nájdený ako ten, ktorý nemá vlastnú spravodlivosť. Nesmieš sa nadiať na svoju vlastnú spravodlivosť, lebo to je telesné. Naša spravodlivosť je Kristus. Amen. Myslím, že raz jeden Boží muž, neviem už, aká to bola tiež situácia, ale že videl nejakého rozbitého človeka, možno narkomana, možno nejakého, neviem, úplne zničeného a pohrdol srdcom nad ním. A Ježiš mu povedal, že jediný rozdiel medzi tebou a ním som ja. Amen. A potom povedz mi, že kde je chvála človeka? Biblia hovorí, je vylúčená. Musí sa v živote každého človeka naplniť jedno slovo, ktoré hovorí, že pred Bohom sa nesmie chváliť niektoré telo. A toto každý kresťan musí uchopiť. Nesmieš zabudnúť na to, odkiaľ si vypadol. Nesmieš zabudnúť na očistenie od niekdajších hriechov, pretože každý vie, aký bol kvietok. A teraz prijal si milosť, ale prečo sa chváliš, ako keby si neprijal? Biblia hovorí, kto ťa robí rozdielným od toho? A čo máš, čo by si nebol dostal? A keď si dostal, prečo sa chváliš, ako keby si nedostal? To boli tí psi. Vychváľovali sa. A proste nafúkovali sa. Ja som Pavlov. Čo Pavlov? Ja som Petrov. Vieš, čo tým vlastne hovoril? Ja som lepší kresťan, ako si ty. A Pavol hovorí, čo si tu smrdí? Treba vás prebaliť. Máte plnú plienku. Ste telesní, ste mimina, potrebujete mlieko. Lebo toto nie je to, čo robí človek, ktorý je plnený Svätým Duchom. Toto nie sú tie hodnoty, ktoré niesol Pavol. Pavol mal z toho nervy. Aj z týchto bratov, ktorí chceli furt obriezku. On hovorí, dajte mi pokoj. Ak vám je to malo, dajte sa aj vykastrovať. To je v písme, Galaťanom. Že tam není podstata. A potom hovorí, že počul som o vás v Korinte, a tak to aj potom dopadlo tam, že hovoríte tieto veci a hovorí, ja vďakujem Bohu, že som viacerých nepokrstil, lebo keby, hej, tak by som tu mal 1000 ľudí, ktorí ma tu uctievajú, zbožňujú, je to telesné. Jeden kresťan sa nemôže vychváľovať proti ďalšiemu. Ty si za Petra či za Pavla? To ako keď sa otec pýta svojho dieťaťa malého, a to je náš Alex, vie na to odpovedať, koho ľúbiš viacej, ocka či maminku? Obi dvoch? Už len sprostá je tá otázka, nie? A Pavol hovorí, že kto je Pavol, kto je Apolo, že čo to robíte? Proti komu sa chválite? My sme najlepšia cirkev. A to kde nájdeš v písme? Musí sa naplniť slovo, aby sa pred Bohom nechválilo niektoré telo. A keď sa chváliš, tak sa chvál Kristovi. Môže sa chváliť aj svojimi slabosťami, v ktorých sa dokonáva Božia moc. Ale nie je to, že si sa v nich opustil, ale v tom, že si dôveroval Pánovi v tých situáciách. Amen. Takže Pavol, pozri, Pavol nebol na toto, vieš, sú... A, to vám nepoviem. Takú jednu. Jednucho, Pavol bol voči tomuto imuný. Nelichotilo mu to.
Ho, vy ste Pavlovi? Wow, super. Oni, dajte mi s tým pokoj. Kristus nie je rozdelený. Kto je Pavol? Kto je Apolo? Kto je Peter? Kto som ja? Sme Boží služobníci a každý uveril podľa toho, ako proste Boh dal, ale nie je ničím ani jeden, ani druhý, ani tretí, ale Boh, ktorý dal zrast. Amen. A preto my musíme niesť tieto hodnoty, že my sa chválime v Kristovi. Poďme do 1. Korintianom a tam je to. A ja si myslím, že preto v Korinte boli tie problémy, lebo ľudia naskočili na toto. Proste naskočili na tú, proste na tú telesnosť a Pavol ich vyučoval a hovorí, že týmto vy vyprázdnite Božú moc. Vyprázdnite moc kríža, keď sa zaoberáte týmito ľudskými prvkami, že ja som toho, ja som tamtoho. Proste také tie ľudské nešváry, tak tieto vyprázdňujú pomazania Božú moc. To je napísané v 17. verši, ale poďme do 26. Veď vidíte svoje povolanie, bratia, že nie mnoho múdrych podľa tela, nie mnoho mocných, nie mnoho urodzených je medzi vami zachránených, ale bláznivé u sveta si vyvolil Boh, aby zahambil múdrych, slabé u sveta si vyvolil Boh, aby zahambil to, čo je silné a neurodzené, opovrhnuté si vyvolil Boh a to, čo nie je, aby zmaril, čo je niečím, aby sa pred Bohom nechválilo niektoré telo. Povedz, nebudem sa chváliť. Povedz, nemám sa čím chváliť. Ale mám, pretože mám Ježiša Krista. To už nemusíte hovoriť. A vy ste z neho v Kristu Ježišovi, ktorý sa nám stal múdrosťou, spravodlivosťou, posvetením, vykúpením, aby bolo, ako je napísané. Čiže vidíš, toto je, to sa musí naplniť písmo. Ten, kto sa chváli, nech sa chváli Pánom. Amen. Toto môžeš. Krížom Ježiša Krista, jeho dielom, tým, čo Boh urobil. Napríklad, keď máš toto nastavenie, tak proste, keď aj vieš, že si niečo prijal, tak keď si prijal dar, no čo si preto spravil? No len si to prijal. A keď niekto prijal dar, ako raz nejaký človek povedal, asi nebol kresťan, že dar sa nemôže závidieť, dar môžeš obdivovať. Chápeš? Čo ak má Laco nejaký dar, bude mu ho závidieť? Takisto nejaký má, hej? Ale ak má dar od Boha, tak ja môžem zdať Bohu slávu a môžem obdivovať ten dar, ktorý Boh dal do jeho života. Ale keď sa ľudia nafukujú, proste keď ľudia si závidia proste tieto veci, keď vojdu do tohto a začnú sa nafukovať jeden voči druhému, tak je to veľký problém a toto do cirkvi nikdy nesmie vojsť. Amen. Ľudia, ktorí zdávajú slávu Pánovi, proste vyvyšujú ho. A teraz pozri, aj v tomto je tá identita, hej, že Božie slovo hovorí, že nie je mnoho urozených a tak ďalej, ale že Boh, v podstate, keby sme si aj zobrali tú zmesku ľudí, ktorou sme my, tak skôr sme boli práve takýto, ako hovorí Božie slovo. Ale pozri, ani pri tomto nemusíme zostať, lebo naša identita už nie je to neurodzené, bláznivé, slabé. Čo tam ešte je? Nemúdre a tak ďalej. Toto už nie je naša identita. Ale Biblia hovorí, že našu identitu, naša identita je z Neho. Vy ste z Neho a Ježíš sa stal našou múdrosťou, spravodlivosťou. Takže nie, že zoberieš z toho to, že ja som taký slabý, chatrný. To bolo. Ale v Ježišovi Kristovi sme sa stali novým stvorením. A my si uvedomujeme to, že je to z Boha, že to On urobil v nás. A zdávame chválu Pánovi. Amen. Radujeme sa pred Ním, že On to spravil, že On to vykonal, že On to koná. A toto bol ten druhý dôraz, ktorý som chcel povedať, že skutočne nech sme nositeľmi, lebo naozaj, že niekedy, a proste Izrael bol taký, že už keď sa mu zadarilo, už keď vošiel do zasľúbenej krajiny, a Boh povedal, nie že povie, že moje rameno, môj meč, proste moja sila, ale budeš si pamätať na to, že Boh ťa do toho voviedol. A nebudeš pohrdať tými, ktorí možno bojujú. Nebudeš sa vychváľovať, nadúvať jeden proti druhému. Hovorí, že toto, bratia, som povedal v podobenstve vzťahom na seba, na Apola, pre vás, aby ste sa na nás učili nemyslieť na to, čo je napísané, aby ste sa nenadúvali jeden proti druhému. Lebo kto ťa robí rozdielným od iného? Čo máš, čo by si nebol dostal? A ak si aj dostal, prečo sa chváliš, ako keby si to nedostal? Amen. Vieš, nafukovanie. Nech je toto preč od nás a jednoducho, nech z tvojho života stúpa chvála Pánovi. Lebo toto podľa mňa robí naozaj že dobrú atmosféru medzi nami v cirkvi. Napríklad aj v Efeským je to napísané, že môžeme tam sa pozrieť na chvíľu.
známy text, hej, že milosťou ste spasení skrze vieru, nie zo seba, je to Boží dar, nie zo skutkov, aby sa niekto nechválil. Takže toto nech je od nás preč, aby jeden človek sa chválil. Proste, ak do tohto bodu už dojdeš, tak musíš rýchlo z toho vycúvať preč a začni chváliť Pána, začni byť vďačným človekom, lebo okrem iného, naplnenie Svätým Duchom je spojené s vďačnosťou. Ak si poznal Pána, Biblia hovorí, že najväčší prúser je, že keď ľudia poznajú Pána a prestanú ho chváliť, prestanú byť vďačnými, že zatemní sa ich srdce, prídu kadejaké zvrátenosti, proste človek sa vie pokaziť, ale keď postrážiš tú vďačnosť, to, že vieš, kto si bol, podľa mňa to je niečo pekné, niečo, čo tak niekde na pozadí máš a uvedomanie si toho, že je to Ježiš, proste, ktorý ma zmenil. Že každý deň som nájdený ako ten, ktorý nemá vlastnú spravodlivosť, ale môj život je postavený na Božej spravodlivosti. Amen. Halelúja. Biblia na jednom mieste hovorí, že chvála človeka je vylúčená zákonom viery, zákonom milosti. Aj v tvojom živote musí byť tá chvála človeka úplne odobratá, vylúčená. Halelúja. Dobre, poďme do poslednej a tam je to, že nedúfame v tele, alebo nedúfame v seba. A ja si myslím, že Pavol toto tiež zažil, ako som vravel, že keď sa stretol s Ježišom, proste mal tú skúsenosť, tak podľa mňa ostal prekvapený, lebo viete, že keď spadol a proste Boh sa ho nejako dotkol, tak on hovorí, že kto si Pane? On nevedel, že čo sa deje. A povedal, ja som Ježiš. Si viem presne ako preglgol. Že a proste bol tým dotknutý, hotový, ale proste hovorí to, že prijal milosť. Že tým, že prenasledoval cirkev a proste vraží ľudí, že on nie je ani hoden sa volať apoštolom, že je takým nedonoseným, proste takým potratom, ale povedal, že milosťou Božou som, čo som. A proste prijal také Božie ospravedlnenie a podľa mňa to, čo zmenilo Pavla, bolo to, že keď sa stretol s Ježišom, tak milosť, ktorú mu dal, ktorú prijal, presiahla jeho život. A uvedomil si, že aký Boh je neskutočne dobrý. Že keď sa človek stretne prvýkrát s Bohom, ale aj veľakrát, tak si uvedomuje, že je hriešnik. Nie? Že neviem, či to zažili, hej? Že stretneš sa s Božou slávou a možno ako Peter povedal, Pane, odídi do mňa, lebo som hriešný človek. Ježiš mu povedal, neboj sa. Neboj sa, ja ťa zmením. Proste zahrnul ho prijatím. Alebo tej žene, keď povedal, že neodsudzujem ťa, choď a nehreš viacej. Podľa ma títo ľudia boli tým tak dotknutí, že ja si tak spomínam na ten prvý okamih, keď sa ma Boh dotkol, nejako som vedel, že tak ma Boh prijal i napriek tomu, kto som, aký som, už v akomkoľvek ohľade a smere, že som vedel, že od dnešného dňa chcem slúžiť Kristovi. Zrazu som vedel, som iným človekom. Neviem to vysvetliť, ale proste ten Boží dotyk z toho prijatia, z toho prikrytia toho môjho života a podľa mňa toto isté zažil aj Pavol. Zrazu zistil, že Boh je milostivý. Chápete? A teraz, neviem si to viete predstaviť, ale on vraždí ľudí. Vieš si predstaviť, že na tebe je, že si zavraždil nejakých ľudí? Že aká to musí byť vina, aká to musí byť proste, že a teraz on bol presvedčený, že to robil v nejakej dobrej viere alebo niečo, ale stretol sa s Ježišom a on mu dal milosť. No ale čo chcem povedať, že podľa mňa proste Pavol toto niesol, že on nedúfa v seba, ale že bude sa spoliehať na Božú milosť. A toto je znova ten aspekt, ktorý proste my musíme niesť, že ty si človek milosti. Že tak ako Pavol, keď sa stretol s Ježišom, preglgol a uvedomil si celé zle. Doteraz som sa mýlil, a to je podľa mňa jedna z najťažších vecí, ktorú si človek musí priznať, keď sa stretne s Evanjeliom, že uzná, že Ježiš je Pán a uzná, že sa mýlil. Skloní svoje koleno, vyzná, Ježiš, ty máš pravdu. A trošku to bolí, ale keď si zahrnutý tou Božou láskou, tým prijatím, tak robí sa to pomerne ľahko. Amen. Takže prajem ti, že aby si ako Pavol, a teraz pozri, Pavol, a teraz my sme také veci nerobili a Pavol musel ten domček zboriť. On sám hovorí, že to, čo bolo doteraz, ja to považujem za smeti, úplne to vyhodil a povedal, Bože, som tu ako ten, kto nemá vlastnú spravodlivosť. Ja prijímam tvoju spravodlivosť. Z Boha, založenú na viere v Ježiša Krista, na tomto postavím celý svoj život. Amen. A bol zahrnutý Božou milosťou. No ale to bola taká prvá, akoby ten začiatok, ale potom Pavol
na tej ceste, ako slúžil, tak sa dostal do proste, ako nasledoval Krista, tak naozaj sa dostal do rôznych ťažkých situácií. Proste boje, prenasledovania, tláky, úzkosti, proste kadečo. A bolo toho tak veľa, že prosil Pána, proste, že Bože, zbáma toho, že ja už nevládzem. A Biblia hovorí, zaznamenáva v 2. Korintianom, myslím, že 12 alebo 13, že Boh mu odpovedal asi až na tretí krát a povedal mu, že nie. A hovorí mu, že to bol ten druhý osteň, hej? Že toto je osteň, ktorého sa nezbavíš, pretože ty si povolaný do služby a ja ti chcem dnes povedať jednu vec, že v tom, ako kráčaš a to všetko, čo stretáš a čo stojí proti tebe, tak ja ti chcem povedať, že moja milosť je dostatočná. A to je to, čo sme vravali na úvod, hej, že proste Boh ti toto vpíše do srdca, že si dostatočný služobník a že On ťa povedie a že milosť, ktorú ti dáva, je dostatočná. A všimnite si tú zmenu, že najprv Pavol prosil, že Bože, zbav ma týchto vecí a potom, keď pochopil, o čom to je, tak povedal, že našiel som záľubu v tých veciach. Nie je to úžasné. Najprv hovorí, Bože, zbav ma toho, ja už nemôžem, už je toho veľa, proste... Je toho dosť. A Boh hovorí, Pavol, moja milosť je ti dosť. A preto choď a slúž Pánovi a v tých slabostiach, ktorým budeš čeliť, proste v tých výzvach, tak moja moc sa bude dokonávať. A ja ťa budem vnútorne posilňovať. A okrem iného je ti to na dobré, aby si sa nepovyšoval, ono ťa to trošku bude uzemňovať a ono je to trošku dobré, pretože to je ten rozmer, ktorý niesol Pavol, že ja som obňatý nejakou slabosťou. Že ak ja vám slúži Pánovi, nevieš mu slúžiť ľudskými rukami, ty potrebuješ posilňovanie od Boha. Ty potrebuješ nadprirodzený support, potrebuješ podporu od Boha. A to je tvoje nadprirodzené spoliehanie sa. Dokonca Pavol povedal, že v mnohých situáciách ja som musel akoby dať nejaký záver nad sebou, že ja na to nemám. A dal som nejaký výrok smrti, ale v tom bode akoby slabosti bol zároveň bod tej sily, že začal som veriť, že Boh kriesi mŕtvych, že On ma vytrhne, že On ma posilní, že On ma prevedie a že Boh je so mnou a že ja naplním povolanie, ktoré mi Boh dal. Nie z mojej sily, ale z Božej milosti. A On ma previedol, On ma použil. A toto je proste to, čo som ešte chcel v závere povedať, že pozri, my nesieme ten rozmer sily, ale zároveň nesieme trochu aj ten rozmer tej slabosti. Vysvetlím to. Biblia hovorí, že my sme hlinená nádoba, ktorá nesie ten poklad v sebe. A je to preto, že zvrchovanosť moci nie je z nás, ale je z Neho. A preto si odkázaný na to, aby si hľadal Pána. Pozri, ale... Poklad hlinej nádobe, to není žiadny problém, keby si našiel, nie? Ja som si veľakrát predstavoval, že idem po lese, nájdem nejaký poklad. Vôbec by mi nevadilo, keby to bolo v nejakom takom črepe, proste špinavom, zaprášenom, ale ten poklad, ten je krásny. A nejako neznižuje, hej? Ale chápete, to je 2. Korintianom 4, myslím, čo tým chcem povedať, že nesieš tento rozmer toho, že si odkázaný na Pána, že sa spoliehaš na Neho, že tú silu čerpáš od Neho. A potom je aj taký rozmer, že možno, že aj dobre, keď sa tá nádoba trošku rozbije. Viete, keď išiel Gedeon, keď išli do boja, tak mali fakle a tá fakľa bola v hlinom črepníku. A keď dal signál Gedeon, tak rozbili tie nádoby a svetlo začalo svietiť. Takže prajem vám, nech sa vám rozbijú tie hlinené nádoby. Lebo to je dobré. Pozri, keď išla tá žena, keď mazala Ježišove nohy, ona rozbila tú nádobu a obsah mohol vytiec von. Amen. A pozri, toto je krásny kresťanský život. Biblia dokonca hovorí, že my sme slabí v ňom, ale budeme žiť s ním, z Božej moci. Počkaj, slabí v ňom? To je zlé vyznanie. Nevyznávaj. Ale Božie slovo to hovorí, lebo my sa mu podávame, my mu vydávame svoje životy, my sa stotožňujeme s jeho smrťou, aby Boží život a moc kriesenia v nás pôsobila. Amen. A pozri, postráž si to, nejako si to uchop. My nie sme ľudia, ktorí by sa rútili. Biblia hovorí, keď sme aj zovrení, nie sme celé zovrení. Keď sme aj naklonení, nehynieme, pretože vnútorný poklad, ten obsah ducha, proste tá sila, tá milosť nás vnútorne posilňuje. Amen. A na tebe, aby si sa napojil na rieky ducha,
aby si sa napojil na myšlienky, ktoré Boh hovorí skrze Božie slovo do tvojho života, aby si išiel a kráčal, lebo to, čo sa dialo Pavlovi, sa dialo v službe pre Ježiša. On hovorí služobníci Kristovi, nad to ja. V tom, proste vo všetkom som proste najlepší, avšak nie ja, ale Božia milosť. Hojnejšie som pracoval, cez všetko som prešiel a veľakrát som už ani nedúfal. Zobrata bola všetka nádej, ale v tom proste Božia milosť ma zdvihla. Prišlo Božie slovo, prišiel dotyk Svätého Ducha. A ja môžem povedať len, že chvála Pánovi. Nie je vďaka mne, nie je to zo mňa. Tá sila nie je zo mňa. Ja som len nositeľom toho pomazania. A ten poklad je ten vzácny. Takže je tu aj tento rozmer a ja si myslím, že Pavol to nejako takto niesol. Že sa spoliehal na Svätého Ducha, teda slúžil skrze Ducha. Nechválil sa v sebe, ale chválil sa Kristom a nedúfal v seba. Nedúfal svoju silu. 2. Korinťanom 1, myslím, že hovorí, že ako hojneli tie utrpenia alebo rôzne tieto súženia, tak hojnela tá podpora od Svätého Ducha. To proste, že Boh ho posilňoval, že ho vnútorne ako pobádal a že veľká to bolo také, že už ani nedúfal. Že proste, že vyriekol nejaký ortiel, aby nedúfal v seba, ale v Boha, ktorý kryje si mŕtvych. Amen. A preto Božie slovo niekedy hovorí, že aj tie ťažkosti sa dajú tak trochu zamilovať, lebo v nich vieš poznať Pána. Vieš poznať to, aký Boh je, že keď ho hľadáš, Boh pošle svoje slovo, posilní ťa, ukáže ti ten smer, ukáže ti, ako veľmi je za teba a ty sa s ním nejako stotožníš. Halelúja. Halelúja, halelúja. Nedúfame v seba, dosť jeho milosť. Aleluja. Dobre. Myslím, že sme na konci. Boh je dobrý. Amen. A nech Božia prítomnosť a sláva preteká cez naše životy. Nech je to o Svätom Duchu. Nech to nie je ja. My. Ale hovorí, je to On. Je to Boh, ktorý v tebe pôsobí. Je to Boh, ktorý sa o nás stará. Poslednú ešte myšlienku poviem zo Žalmu 33. Myslím, že to bolo, že... Viete, že to Biblia hovorí, že Boh sa nekochá v lítkach muža. Ani v sile koňa. Dokonca Biblia hovorí, že Boh pozoruje na celú zem a vidí hrdinu, vidí kráľa, vidí koňa v tej sile naturálnej a nehybe to Bohom. Ale potom hovorí, že vidí ľudí, ktorí očakávajú na jeho milosť. Priťahuje to jeho pozornosť. A to je viera. Že on je ten, ktorý má živý aj v čase hladu. Že on je ten, ktorý ma vytrhuje z každej smrti. A Božie oči, proste Božiu pozornosť priťahujú ľudia, ktorí očakávajú a spoliehajú sa na Božiu milosť. A hovoria, není záchrana v človeku, ale záchrana je v Kristovi. Záchrana je v jeho slove. A pozri, nevieš nejako inak urobiť dojem na Boha a jedine touto vierou a týmto očakávaním na neho. Nejako inak ho nevieš zaujať alebo zapáčiť sa mu, alebo nejako uspokojiť jedine svojou dôverou. Amen. Jedine svojou vierou. A nech toto nás dobí, nech toto nosíme všade, kam ideme, že je to Svätý Duch, že nechválim seba, nevychváľujem sa, chválim sa Kristom a nedúfam v seba, ale v Božú milosť, Božú záchranu, v Jeho slovo, proste Jeho intervenciu, Jeho podporu a takto nech rastú naše životy, nech rastie Božie dielo a nech ste veľmi požehnaní. Amen. Môžeme sa postaviť. Halelúja. Halelúja.